Časť stavebnej amnestie narušuje princíp materiálneho právneho štátu a právnu istotu v tom, že legitimizuje protiprávne konanie v oblasti výstavby. To znamená, tí, čo stavali na čierno, budú povýšení a tí, čo dodržiavali zákon, budú ponížení. To znamená, bude zasiahnuté do ich ľudských práv. Zároveň by mali byť spokojné s týmto podaním aj obce, samospráva. Prečo? Lebo štát zasiahol do ústavou garantovaného práva na právomoc, výlučnú právomoc obci si regulovať zástavbu v rámci územného plánovania. Tá amnestia odkazuje samosprávam, na vašu vôľu sa nemusí hľadieť, čo ste si v rámci mestských obecných zastupiteľstiev dohodli. To znamená, mestá a obce nebudú mať alebo nemajú právo samostatne si rozhodovať o územnom plánovaní, lebo prišiel štát v podobe zákona, ktorý povedal, to, čo ste si dohodli, vlastne ani neplatí a nemusí sa rešpektovať. To znamená, to je aj zásah do regionálnej demokracie, ktorú si samosprávy vykonávajú.